Čau, dneska si spravíme unboxing na túto kozmetiku, ktorú som objednával zo stránky Wolf Garage a sú to konkrétne 3 produkty, ktoré si rozbalíme. Produkt na kolesa, je to oživovač pneumatik od značky RR Custom Bad Boys. Ďalej tu máme od značky Detourner, je to Iron Remover, čo znamená, že odstraňovač náletovej hrdzy, tiež veľmi dobrý produkt, aj hlavica ako rozprašovač. Ako bonus, alebo darček, som dostal žltú handričku, aj keď ja radšej čiernu alebo šedú, ale nevadí, chlapci sa doučia. A posledná vec je keramický vosk od značky RR Bad Boys, teda RR Custom Bad Boys. Príchuť, aroma, vôňa, neviem, hovorte si tomu ako chcete, voní to ako tutti frutti. A zožral by som to do piči. Pokiaľ chceš vidieť aplikáciu všetkých týchto troch produktov, jak to vyzerá na aute, alebo ako sa to aplikuje, tak ma nezabudni sledovať na mojom Instagramovom a TikTokovom profile a vidíme sa u ďalšieho videa, kde si to aplikujeme.